cukrárne. Ja chcem ísť do cukrárne. Môžeme ísť do cukrárne. Poď, ideme do cukrárne. Áno. Ideme do kaviarne. Dobre, už sme tu na kaviareň. A vy chcete dať čo z kaviarne? Aha, ahoj, ja si prosím koláč. Jablkový koláč. Dobre, idem. Áno, ja si prosím tento koláč. Áno. Dobre. To stojí 2 €. Tu máš, ďakujem. Ňam. Wow! A ja chcem pracovať na kaviareň. Ty si ešte malá. A ja chcem tam ísť a toto sem tam hrať. No dobre. Ukážem ti dačo zaujímavé. Wow, čo? Daj to. Môžeš dať toto. Ahoj, čo vy chcete? Ja si prosím kavičku. Dobre, idem urobiť kavičku. Ja dám kavičku, vodu a môžem ísť. Tu máte, ďakujem. Ja chcem vidieť, čo máte čarovné. Uvidíš? Ja chcem už teraz vidieť. Toto máš jahodku. Ďakujem. A mám čarovnú šišku. Toto sa volá šiška. Wow, dáme tam cukor, jahodu, mlieko a vajíčka. Ja dám tu vajíčka a prosím, čarovnú šišku dáme tam na čarovnej šišku. Wow, ja chcem. Dobre, a musíš dať tam. Najprv musíš dávať vajíčko, mlieko a jahodu. Dáme toto, cukor a čari mári fuk. Sarka chce jahodovú tortu. Je to jahodová torta! Wow, jahodová unikornová torta sa urobila! Ďakujem, zázračná šiška! Wow! Toto je čarovná šiška! Jak sa ty si zobrať domov? Wow, sa mi to páči. Mami, ja chcem to mať. Dobre. Najprv musíš toto poslúchať tam. Wow, ja chcem už ísť domov. Wow, ja chcem toto, lentilky, cukríky. Wow, tu máte cukríky pre tvoju sestru. Ahoj. Moja sestrička sa volá Adelka. Wow, toto je Adelka. Wow, môžete si to kúpiť. Wow, jak som jahodovú tortu ešte. Dobre, ideme späť. Ďakujeme, dovidenia. Wow, sme doma. Ahoj.
A teraz ideme jesť. Musíme teraz jesť. Najprv my máme tortu. Mňami, musíme dať tortu. Najprv musíte jesť. Musíte jesť. Ňam, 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 ňam. A ja chcem cukríky. Tu máš, sestrička. Ďakujem. Wow, cukríky, mňami, to chutia jak lentilky. Môžeme sa spievať pesničku. Dobre, ale musíte sa pripravovať na pesničku. Papa Sarka ide už spať. Papa Sarka ide už spať. Je to koniec.